Mestská časť Vajnory po prvýkrát zorganizovala tradičné letné podujatia, hody a dožinky v rámci jednej veľkej akcie. Na dvojdňovom podujatí Dni Vajnor nechýbal tradičný dožinkový alegorický sprievod a vystúpenia folklórnych aj moderných hudobných skupín. Je pravda, že tento rok trošku sme uchopili Dni Vajnor iným spôsobom, ako tomu bolo po minulé roky. Ten dôvod reálny bol, že sme v auguste, kedy mali byť už tradičné dožinky, tak v tom čase sa organizoval vo Vajnoroch veľký medzinárodný festival, kde sme zvážili tú možnosť a povedali sme si, že nebudeme sa pretekať s medzinárodným festivalom. Takže z toho dôvodu sme vlastne nastúpili a sme si povedali, že skúsime aj trošku oživiť fungovanie kultúry a inak prezentovať kultúru vo Vajnoroch. Že prišlo nám to ako také príjemný moment spojiť všetky tie dôležité pre nás kultúrno-tradičné udalosti a sú to Dni Vajnor. Hody vo Vajnoroch sú už tradične zasvetené Sedembolestnej Panne Márii, patronke farského kostola, a preto sa začali už v piatok slávnostnou svätou omšou. Farské spoločenstvo je prakticky polovička Vajnor a je to veľmi dobré, pretože ono je takou tvorivou spoločnosťou, takže naozaj toto chceme aj ukázať, že sme naozaj takou tvorivou súčasťou Vajnora. Je to veľmi dobré, že Vajnory žijú práve tými spoločenstvami a myslím si, že to, čo sa o nás hovorí, že sme dedina v meste, tak to naozaj prenášame tak do toho bežného života. Spolupráca s pánom starostom je veľmi dobrá, takže snažíme sa jeden druhým vychádzať v ústrety, aby naozaj bolo to aj navonok také svedectvo, že tak ako tá farská komunita má určitý priestor v tých Vajnoroch, tak je zároveň súčasťou tej mestskej časti. A zase mestská časť sa snaží vychádzať v ústrety tým obyvateľom, ktorí sa hlásia k viere. Takže je to také obojstranne veľmi prospešné. Najväčším sprievodným podujatím Dní Vajnor bol v sobotu 16. septembra tradičný dožinkový alegorický sprievod. V ňom nechýbali reprezentanti tradičných vajnorských spolkov, Podobenka z Vajnor, Vajnorský okrášľovací spolok, futbalový klub a polovnícka spoločnosť Vajnory, vinárske združenie Via Vitis, vinohradnícky spolok Vajnory, Vajnorská dychovka a ochotnícke divadlo, či najstarší miestny spolok urbárnikov. Dní Vajnor je jedno z podujatí, kde sa aj naše občianske združenia s detským folklórnym súborom Podobenka z Vajnor môže odprezentovať, a tá práca, ktorú vlastne detská zvládali po celý rok, tak vlastne tu nás sa ukázali vlastne tej plody. Takže detská boli úplne úžasné, predviedli na javisku tradície, ktoré sú, čo sa týka hory, urbaristov, predviedli jarmok a predviedli samozrejme vinobranie a teraz sú práve tie oberačky, takže naozaj predviedli spevy, tance a tradície, ktoré sa vlastne robili pri týchto jednotlivých obradových záležitostiach. Je to akcia ako dožinky, kde už tretím rokom ako spolok sme a ponúkame vajnorské vínka vajnorákom. Teraz máme dokonca čerstvý burčiačik, takže kto má chuť, kto chce okoštovať to práve vajnorské, tak milé radi ho ponúkneme. Tohto ročná úroda, tým, že teda my začíname, zachraňujeme ten vinohrad, takže je to každým rokom lepšie a lepšie. Takže áno, má to ten stúpajúci trend, aj keď teda vieme, že ešte nie sme stále v cieli. Toto tričko patrí hadzanárskému klubu Vajnory. Teda ja som členom okrem vinohradníckeho spolku aj hadzanárskeho klubu a reprezentujeme Vajnory v prvej lige mužov hádzanej. Sme radi, že sa takéto veci dejú, lebo je možno odprezentovať naše výrobky, našu aktivitu v rámci záchrany viníc a udržiavania vinohradníckej tradície v Malých Karpatoch. Okrem ochutnávok vajnorských burčiakov, vína, pochutín, bol návštevníkom sprístupnený aj unikátny vajnorský ľudový dom či výstava miestnych drobnochovateľov. Môžeme vidieť, ako sa niekedy vo Vajnoroch žilo. V podstate sú tu veci, ktoré potrebovali na svoje práce, na svoje živobytie, na svoju krásu, vyšívané krásne obrazy, ornamenty, výšivky, vankúše, proste všetko, čo je vo Vajnoroch najkrajšie. Prvýkrát, keď bolo múzeum, tak tu bolo úžasne veľa vecí nanosených, ktorí Vajnoráci darovali prvýkrát zo srdca, a teraz už druhýkrát sme veľa vecí my pozháňali a veľa vecí zasa darovali ľudia. Náš zväz chovateľov vajnorský vznikol pred asi 40 rokma presne, lebo ja som už tretí ako predseda zväzu, predtým bol Popelka, predtým bol Straka, inžinier Straka, a teraz som to prebral ja. No a venujeme sa tomu, že každý rok toto robíme pre vajnorských obyvateľov, lebo
na okolí skoro nikde není. A my ako členovia, my 13 členovia, tak toto všetko organizujeme, králiky, robíme guláš a toto všetko. Toto je naša práca akože, našich vaňorských vystavovateľov. A teraz sme boli aj s traktorikom, neboli v sprievode, určite ste videli. Takže takéto veci robíme pre vaňorských obyvateľov. V duchu vajnorských tradícií sa nieslo aj odovzdanie dožinkového venca z rôznych druhov hrozna, vypestovaných vo vajnorských vinohradoch. Večerný program už zahral na modernú nôtu a na pódiu vystúpili Oto a Kmeťo Band a speváčka Ema Drobná. Bolo fantastické a teším sa práve, že tomu že nekončí, že nám ešte takéto počasie zostáva. Podľa mňa to je super. A že si to stále môžeme užívať a moje leto bolo taký balans, že aj som si ho užila, aj som pracovala, aj som si v hlave nejak triedila všetko, takže taký balans. Dnes bude hodinový koncert, štandardne, keď sme s kapelou a zaznejú skladby napríklad Words, Try, Smile alebo Budú aj čerešne. Podujatie Dni Vajnor opäť dokázalo, že mestská časť Vajnory je stále nositeľom tradičných hodnôt a ako jedna z mála mestských častí Bratislavy si stále zachováva svoj historický ráz a tradície. Dni Vajnor alebo história, kultúra Vajnor, sú to napríklad aj takýto kroj, je to napríklad vajnorský ornament, sú to aj tradičné udalosti ako dožinky, hody a vinobranie, ale je to rovnako, sú to aj ľudia, ktorí tvoria našu komunitu vo Vajnoroch a sú to či už sú to miestne spolky, kultúrne spolky, športové spolky a koniec koncov všetci obyvatelia, ktorí sú tu bez ohľadu na to, ako dlho vo Vajnoroch bývajú, či sú to 10 ročia alebo je to krátke obdobie, my sa naopak tomu tešíme. A všetci ľudia sú tí, ktorí nám vytvárajú atmosféru a komunitu Vajnor. Martina Frölich-Činovská, Televízia Bratislava.